Priatelia, práve sa nachádzame v okolí španielskej Barcelony a sme tu na prvej jazde s týmto autom vedľa mňa. Tipnite si, čo to je. No nie, nie je to malá Baby RAV4. Nie je to žiadny model, ktorý by sme mohli nazvať RAV2. Je to Toyota Corolla Cross. Áno, presne takto Toyota nazvala svoje nové SUV. Je to Corolla. Corolla je zvučné meno. Tá prvá Corolla prišla na trh už v roku 1966. No a za tú dobu sa vystrelilo množstvo generácií a tá súčasná je vďaka tomuto SUVčku už v štyroch verziách. Poďme sa na toto auto pozrieť bližšie. Tak ako sa na typické SUVčko patrí, má mať nejakú svetlú výšku. V tomto prípade sa pohybujeme na úrovni 17 cm. No všimnite si aj ďalšie prvky, ktoré sú typické pre mestské alebo iné SUV modely. Sú to oplastované časti, najmä spodné prahy a hlavne máme tu aj oplastované blatníky. Tomu autu to dodáva na takom výnimočnejšom charaktere. Jednoducho viete, že s týmto autom môžete ísť aj inde ako na takéto klasické cesty. Aj sme si to vyskúšali. Mne osobne sa po dizajnovej stránke páči tento prvok v hornej časti, kde je nápis Corolla Cross. Vidíme to už na viacerých modeloch, nehovorím u Toyoty, ale aj u iných automobilkách, že to označenie modelu sa nedostáva len dopredu, dozadu, ale už aj na bočné hrany. Buď tam je logo, alebo v tomto prípade máme priamo nápis. Veľmi pekný prvok. Dizajn je kapitola, ktorú si neodvážim hodnotiť, pretože vždy je to subjektívne. To, čo sa mne alebo nám v redakcii môže páčiť, vám sa nemusí páčiť a naopak. Takže názor najmä na prednú časť si urobte sami. Je tam obrovský grill, tomu sa nedá uprieť. Je otočený a opak, pôsobí to tak by som povedal, tak hrozivejšie, tak jednoducho to auto je také silnejšie, mohutnejšie vďaka tomu. No a pritom tu máme potom úzke svetlomety, ktoré môžete mať samozrejme v LED verziách, aj s LED denným svietením a sú v dvoch verziách. Keď som išiel na jazdu s novou Toyotou Corolla Cross, pozrel som si ceník. Na prvý pohľad tá úvodná štartovacia cena vo výbave Comfort, ktorá začína na 32 990, nie je najnižšia. No ale keď som sa pozrel, čo všetko za tú cenu dostanete, tak musím povedať, že je to plnohodnotne vybavené auto s hybridnou technológiou. Máte tu dvojlitrový motor s hybridnou technológiou, s výkonom spoločným kombinovaným s elektromotorom 197 koní. Má samozrejme vlastnú batériu, takže je to ten samonabíjací systém. No a v tomto prípade naozaj, že môžete očakávať aj pomerne dobrú spotrebu. Teda v tej cene 32 990 máme predokolku. Keď si priplatíte približne 2300 eur, tak dostanete inteligentný pohon všetkých štyroch kolies. V tom prípade získate aj elektromotor na zadnú nápravu, ale pozor, ten kombinovaný výkon je úplne rovnaký, ako keby ste mali iba predokolku. To znamená, že dvojliter má sám o sebe menší výkon. Takže spoločný výkon je v tomto prípade 197 koní. No a čo sa týka toho pohonu, tak my sme toto skúšali v okolí tej Barcelony. Tá spotreba nás nemilo prekvapila, ale jazdili sme kopce, trošku sme si ušli, čo sa týka tej nohy, ale spotreba okolo 9 litrov na tej testovacej trase bola pomerne vysoká, ale reálne by ste sa mohli dostať na papierových okolo 5,9. Aby sme si ešte niečo povedali bližšie k tomu hybridnému systému, tak tu máme použitú 5. najnovšiu generáciu hybridu. V tomto prípade je použitá najnovšia batéria, ktorá je o 14% menšia, litiová batéria. No a táto batéria je špeciálne vyvíjana práve pre hybridný režim a odlišuje sa od elektromobilov. Jednoducho, rýchlejšie sa dokáže nabiť a správa sa tak, aby ste ho v tom hybridnom režime tú batériu vedeli čo najefektívnejšie využiť. No, taká typická informácia pre Slovákov, to je objem batožinového priestoru. Možno mnohí viete, mnohí nie, tak je to 425 litrov.
Nie je to veľmi veľa, keď si to porovnáme s RAV4, ktoré ale teda samozrejme väčšie SUV od tejto značky, tak tam máme, myslím, kufor, batožinový priestor okolo 580 litrov, čo je obrovský rozdiel, no ale pre takú, aj toto auto je určené pre mladé rodiny, možno maximálne s dvoma deťmi, by to mohlo úplne postačiť. A keď už hovorím o tých deťoch, o tých mladých rodinách, tak čo ma veľmi príjemne prekvapilo, tak to je obrovský balík asistenčných a bezpečnostných systémov, ktorých dostanete už v tej základnej výbave. V podstate vám takmer nič nebude chýbať, je tam adaptívny tempomat, udržiavanie v jazdnom pruhu a podobne. Jediné, čo chýba v základnom balíku, je sledovanie mŕtvého uhla, ale aj to si môžete v jednom pakete doplatiť za pomerne priaznivých podmienok. Keď už som pri tých asistenčných systémoch, tak dva určite potešia každú rodinu. Napríklad toto auto dokáže reagovať na cyklistov, ktorí idú okolo auta, a to tak, že vás upozorní akusticky aj vizuálne, aby ste neotvárali dvere, lebo hrozí nebezpečenstvo. Ale nezabráni vám v tom, ak chcete dvere otvoriť, tak otvoríte. Ale už tieto signály sú veľmi dobré na to, aby to možnej nehode zabránilo. Čo sa mne páči ešte viac, tak Toyota prišla s veľmi premysleným systémom, ako zabrániť tomu, aby ste napríklad na zadných sedadlách nenechali dieťa, možno aj váš notebook. Jednoducho to funguje tak, že pokiaľ vy predtým, ako auto naštartujete, otvoríte zadné dvere, to je jedno, či na pravej alebo ľavej strane, tak keď to auto zaparkujete, napríklad pred prácou alebo niekde na parkovisku, vystupujete z auta, tak auto vás upozorní, že pozrite sa dozadu, či ste tam niečo nezabudli. A teda nemusím každému hovoriť, že nikto nechce zabudnúť dieťa, ani notebook, ani nič. Takže podľa mňa veľmi jednoduchý systém, veľmi jednoduché riešenie, ale môže zabrániť obrovskej tragédii. Takže za toto veľmi chválim. Tak priatelia, sedím konečne vo vnútri novej Toyota Corolla Cross. Ten interiér vás veľmi neprekvapí, je tu opäť mix takého staršieho a nového. Hneď prvé, čo som si sadol, som si všimol tieto ovládače, vyhrievania sedadiel. Tento hardware, to tu je naozaj už ja by som povedal, že desiatky rokov, ale máme tu aj vyhrievanie volantu, čo je pozitívne. No a máme tu klasické USB, aj keď nájdeme tu aj USB-Cčka. A ja vítam túto možnosť, že tu mám aj klasické USB. Nie každý má USB-C káble, budú v budúcnosti povinné, ale toto je naozaj aj na iné gadžety, ako na nabíjanie vášho smartfónu, napríklad kameru a podobne, pokiaľ si chcete napojiť. Toto je rozhodne lepšie riešenie. Už v štandarde, v tej základnej výbave, dostanete celý infotainment vrátane 12,3 palcového kokpitu, plne digitálneho prístrojového panela. Tam treba uznať, že Toyota sa vydaril, môžete si zmeniť niekoľko režimov náhľadov a čo mňa úplne prekvapilo je, že takéto niečo v takejto peknej kvalite, grafike a veľkosti nenájdete ani v najnovších Lexusoch. No a tuto máte v Corolla Cross za pomerne dostupnú cenu. A naozaj si ten systém, ten kokpit viete prispôsobiť. Nenašiel som tu head-up display, myslím, že keď som aj prezeral cenník, není ani v tej dodatočnej výbave, nedokážete si za takéto niečo zaplatiť. No a ešte treba povedať, že potom už v základe tu nedostanete nejaké rádio s hardwareovými ovládačmi. Štandardom je aj tento 10,5 palcový dotykový display, kde sa ovláda celý infotainment. Na nás v techboxe treba uznať, že je rýchlejší, je výrazne prehľadnejší. Je to už na ten štýl Lexusov, čo sme už videli v NX-ku, aj to rozhranie. Treba si na to zvyknúť, lebo je to úplne iný systém ovládania, ako sme zvyknutí z európskych automobiliek. Ale je to prehľadné a naozaj aj to rozlíšenie, to je už generačne úplne ďalej, ako to bolo kedykoľvek predtým. Štandardne tu dostanete Android Auto, ale iba káblové. To je trošku škoda, pretože Apple CarPlay je tu bezdrôtový. No ale mám pozitívnu správu, pretože nám v Toyota prezradili, že Android Auto bude možné updateom zmeniť na bezdrôtový režim a je to len otázkou času. Podľa mňa do roka to budete mať, takže ak si toto auto kúpite, tak sa môžete tešiť aj na bezdrôtové Android Auto.
No a sú tam nejaké licenčné veci, ktoré musí Toyota ešte vyriešiť. Je to škoda, pretože taká Dacia tam už má aj bezdrôtové Android auto. No ale nevadí, na to si budeme vedieť počkať. Pozitívne je, že celý tento infotainment, celý tento systém má rýchle odozvy. Naozaj viete si tu, keďže tu máme hybrid, pozrieť aj tok energie automobilu, tedy viete, kedy sa zapája ktorý elektromotor, v tomto prípade tu máme štvorkolku, takže vidíme, kedy sa používa aj zadný elektromotor, v akom stave máme tú hybridnú batériu Lion v tomto prípade. Naozaj máte prehľad o celom aute, není tu nič navyše, naozaj to menu je také strohejšie, ale v zásade vy ani nepotrebujete si nič viac nastaviť ako jednotlivé asistenčné systémy a podobne. Pozitívnou správou je aj to, že dostanete k tomuto autu možnosť ovládať ho cez aplikáciu, teda napríklad viete si diaľkovo zatvoriť, otvoriť auto alebo okna, takže máme tu aj aplikáciu MyT, teda ktorú Toyota používa aj pri iných modeloch. No a napríklad aj celý systém, aktualizácie tohto systému sú over the air, teda bezdrôtové. Keď som hovoril o tom Android aute, Apple CarPlay a tej štandardnej bohatej výbave, toto všetko v nej máte, a napríklad v štandardnej výbave nemáte bezdrôtové nabíjanie smartfónu. To je tu tiež v dispozícii, ale to je za príplatok v pakete, kde dostanete, ako som už spomínal, aj napríklad sledovanie mŕtvého uhla. Tento paket, pokiaľ sa rozhodnete pre výbavu Comfort, rozhodne odporúčam, pretože za tú cenu, ktorú zaň zaplatíte, dostanete nielen tieto všetky veci, ale napríklad aj aktívne predné cúvacie senzory. Čo to znamená aktívne? Že vás dokážu upozoriť na prekážku a dokážu aj zastaviť. To sú ďalšie veci, ktoré súvisia aj s tým bezpečnostným a s tými systémami, ktoré v tomto aute máte. Toyota ich nazvala Teammate a naozaj je tam súbor všetkých asistentov. My sme si sami vyskúšali to, že keď sme cúvali, tak to auto zabrzdilo pred stĺpikom vo Viniči a naozaj bolo to veľmi milé a nebolo to také trhané, že ma celým autom cuklo. Dokonca to auto registruje vašu únavu a tak ďalej. Je tu naozaj toho veľa a tieto systémy si podrobnejšie vysvetlíme v teste, keď toto auto bude mať na Slovensku na dlhšie ako pár hodín. Napriek tomu, že ten prvotný dojem po sadnutí za volant bol taký, že ten volant mi prekáža na nohy, tak už som si tú správnu polohu našiel a absolútne sa tu cítim komfortne, čo ale nemôžem povedať o sedení na sedadle spolujazdca. Mám 186 cm, som pomerne vysoký, ale sedadlo spolujazdca nie je výškovo nastaviteľné a je výrazne vyššie, ako si môžete nastaviť sedadlo vodiča. Mne to celkom prekážalo, pretože hlavu som už mal pri strope a nebol to veľmi príjemný pocit. Nemal som tam taký ten dobrý pocit sedenia. Za volantom je to už úplne iná pesnička a cítim sa tu veľmi dobre a oceňujem ten digitálny prístrojový 12,3 palcový panel, ktorý má veľmi peknú grafiku. Nie, že by Toyota nerobila nejakú špičkovú grafiku alebo niečo super, ale bolo to generačne staršie, tá celá grafika od prístrojového panela cez ten infotainment. Teraz som spokojný a viem si tu nájsť režim, ktorý mi najviac vyhovuje, aj taký, kde si dám ako prioritné asistenčné systémy. Nechýba tu adaptívny tempomat, čo je skvelé. Ak ste videli našu videorecenziu na Lexus NX, určite ste si všimli, že sme obdivovali hlasového asistenta. Totižto Škodovka to po slovensky nevie, mnohé značky to nevedia, Lexus to vie a už to vie aj Toyota. Aktivujete si asistenta takýmto jednoduchým spôsobom. Hej Toyota! Čo by ste chceli robiť? Otvor okno. Super, že? Veľmi pekne mi rozumela. Ak ste počúvali aj ten hlas, tak naozaj bola to pekná slovenčina. Zatiaľ, čo z vonkajšej strany je to auto také medzi nami nudnejšie,
tak tá jazda vás bude baviť. Jednoducho cítite tú cestu, cítite ten dobrý podvozok, no a ja teraz som vymenil model zo štvorkolky na dvojkolku a musím povedať, že absolútne by mi tento pohon vyhovoval. Nepotreboval by som si priplácať za režim 4x4, nemám ani chatu niekde v horách, takže absolútne ho nebudem potrebovať a tých pár situácií, pokiaľ ste dobrý šofer, zvládnete aj s predokolkou. Výkon je rovnaký, takže tá motivácia je o to ešte menšia. A čo vás bude tešiť je to, že pokiaľ idete v elektrickom režime, ktorý si môžete samozrejme aj zapnúť, pokiaľ sa nespoľahnete na automatický režim, tak v tom interiéri je pomerne ticho. No na diaľnici, tam sme pri rýchlosti okolo 130 km počuli hluk, ktorý by v tomto aute pri tejto cene nemusel byť. Tak priatelia, toto boli naše prvé dojmy z Toyota Corolla Cross zo španielskej slnečnej Barcelony. Bolo tu naozaj krásne a treba uznať, že to auto si vás získa. Získa si vás najmä jazdnými vlastnosťami, lebo naozaj je mimoriadne komfortné. A to aj vďaka tým všetkým systémom, ktoré má. Je tu napríklad aj systém, ktorý vám pomáha pri jazde križovatkou, dokonca systém, ktorý vám pomáha pri akcelerácii a tak ďalej. Obľúbite si celý ten hybridný režim. No a ani tá cena podľa nás nie je veľmi vysoká, lebo keď si zoberete, že od tých 32 990 eur dostanete hybridný pohon, takú bohatú výbavu, ktorú sme tu vo videu povedali a spomenuli, tak naozaj budete tomuto autu ťažko hľadať konkurenta. Už len otázkou, či sa vám to auto páči a pokiaľ áno, tak určite si dajte minimálne jazdu s ním, pretože budete prekvapení, ako sa Toyota Corolla Cross vydarila. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa, vidíme sa pri ďalšom, ahojte.